taká po práci zábava. I keď som sa zabával aj pri práci. Jej, pršalo, aha. Preto je tá voda nejaká silná, no veľká. Kurva, sa mi oči ani slepí. Na sánku svadba, netradičná, hlavne sa týka obsluhy a vlastne servírovania jedla. Takže sa filmovalo, fotilo a viac filmovalo. A ja som si myslel, že nafilmujem vlastne to pred svadbou a potom pôjdem domov. Ale keď som prišiel, som pochopil, že vlastne budem aj počas svadby filmovať a fotiť. A bol som oblečený asi takto ako teraz. Vidíte? Tá šiltovka, akurát som mal tielko čierne a také športové kraty asi široké, po kolená a šlapky. Sorry, zadusím za žuvačkou. Tak a čo, no tak som tam bol tak ikonicky oblečený, ale nešlo o mňa, išlo o výsledok. A tam je hmla, to je úžasné na to, vodou je hmla. Nevidno, trochu vidno. No ale bola zábava. A sú tam super baby, ktoré sú tam zamestnané, to PPC. Jedna normálne som nechápal, keď mi ukázala, že má 17-ročného syna a ja, ty koko, že fakt? Ešte ty vyzeráš na 30. No. Tí bublinky sú tu úžasné. Sledujte bublinky. Videli ste bublinky? Ešte ukážem, nič som nepil. Bublinky, bublinky. Bublinky. No. Bublinky, pitko už nestíham. Ale kúpim si sedmisku vína a idem ťahať videá. Tak ma aj rozkošla. Idem do Krútka a Mirka, Čerka mi povedala, Peťo, ale však ty sa vieš lepšie obliecť a pozerala sa, premerala sa tak od vrchu po tie šlapky a no čo iné, nemal som nič. V kufri akurát vozím náhradné slipy, lebo sa chodím kúpať, takže ich vždy vyhodím, aby vyschli a utierák. A mikinu tam mám, a tak v mikine teplo, no lepšie bolo tak, ako som bol. Pekný večer.